To kde som sa dnes dostal? Moje oči, hlava toto neberú. Údajne sa ešte počas vojny tu diali zvláštne veci. A mám aj z toho divný pocit. Čo to vlastne je? Je to opustený objekt. Ale čo tu bolo? Tam už radšej ani nejdem. Nejaké katakomby. Ale idem sa tam pozrieť. Robím to iba kvôli vám, aby ste videli. Všade pivnice. Poradil mi to jeden kamarát, ktorý tiež natáča. Viete, že ja už tie urbexy netočím. A hovorí mi, chod sa tam pozrieť. Uvidíš sám. Tu pripravovali nejaké výbušniny alebo zbrane dlhého, respektíve krátkeho doletu. Neskutočné. Tú budovu by som vám natočil aj zvonku, ak sa tam dostanem. A zatiaľ by som mohol vojsť do podzemia. Je tam nejaká skriňa, trezor. Veľmi čudné. Nič, zatiaľ sa s vami lúčim. Potom vám poviem, ako to všetko dopadlo. Skúsim zísť dole.